Ahojte, moje meno je Marek a vítam vás do nového videa. V minulom videu som skladal prednú nápravu, ale nedokončil som to, takže dneska by som to chcel dokončiť. Ostávajú mi tam už iba asi nejaké brzdy, náboje, takisto riadenie potrebujem poskladať. No a uvidíme ešte čo ďalej. Ďakujem za hliadnutie v minulom videu, takisto za odbery, no a za vašu podporu. Takže dúfam, že sa moja tvorba bude páčiť a určite plánujem s tým pokračovať, takže určite sa bude na čo tešiť. Minulé video nevideli, tu je predná náprava. Takto som ju v minulom videu poskladal, takže určite si to budeš pozrieť. No a dneska nahodím kotúče, náboje, strmenie. Takisto musím poskladať riadenie, ktoré mi tu už asi 3 mesiace visí. No a to by malo byť asi na dnes všetko, no.
takže riadenie mám, kotúče mám. Môžem nahadzovať na nápravu, teoreticky.
Tu už mám pripravené diely na zadnú nápravu, takže v ďalšom videu by som ju mal skladať, takže určite príď. No tak prednú nápravu máme hotovú. No až na matice čapov, na čapoch riadenia, lebo mi neprišli a je tam jemný závit, takže musím to doobjednať. A dúfam, že sa vám predná náprava páči, takisto ako aj video. Ďakujem za podporu a v ďalšom videu budem skladať zadnú nápravu suchu, takže je sa na čo tešiť. Dúfam, že to bude čoskoro, lebo času je málo a to je asi tak všetko na dnes. Vidíme sa na budúce. Čaute.